Hasiči, reca, prosím. Dobrý deň, Jozef Kováč. Chcel by som nahlásiť smerom na jazera, tu na konci reci je buráčka a dymí tu z vozidla. Mohli by ste sa prísť rýchlo. Ďakujem, hej, zvolám jednotku, ďakujeme. Požiar v obci. Stlačte jednotku, ak sa chcete zásahu zúčastniť, nulu, ak nie. Prihlásili ste sa na zásah. So všetkým chránom. Uvidíme. Čaute. Žiadna reakcia, bolesť. Dobre, dáme šancak. Teraz to vás klopíme. Dobre? No pomaly. Veliteľ, ideme pomôcť chalanom na bod. Príjem. Príjem. Jednotky privolané.
Počas roka sa stretávame s viacerými cvičeniami. Toto bolo jedno z nich. Jednalo sa o haváriu vozidla, kde sme vyprosťovali zranenú osobu a následne hasili požiar osobného auta. Po ukončení cvičenia dostali dobrovoľní hasiči hodnotenie od veliteľa hasičského a záchranného zboru. Išiel po rozdeľovači. Dobrovoľný hasičský zbor v obci vznikol už v roku 1882. Samozrejme, ako každá organizácia, aj tá naša mala aj tie lepšie, aj tie horšie časy. To znamená, že boli aj také obdobia, keď dobrovoľný hasičský zbor vlastne nevyvíjal svoju činnosť. Ale môžem konštatovať, že pred pár rokmi táto činnosť sa aktivizovala a s novým elánom sa súčasné vedenie pustilo vlastne do práce. Už ako malý chlapec som pozeral dobrovoľných hasičov v dedine. Zaujímalo ma to. Spravili sme si partiu mladých chalanov a dali sme sa k dobrovoľným hasičom. Dobrovoľné hasičské zbory sú rozdelené do niekoľkých kategórií. V tomto filme budeme dokumentovať činnosť hasičov z obce Reca, ktorí patria do kategórie B. Rozdiel medzi kategóriami je v technike a v druhu použitých zásahových vozidiel, no aj v časoch, za akým musia dobrovoľné hasičské zbory vyraziť od privolania operačného strediska na zásah. Zatiaľ čo hasiči z kategórie A1 musia vyraziť na zásah do 10 minút, hasiči z kategórie B musia vyraziť do 2 hodín. Počas januárového veterného dňa sú hasiči privolaní na prvý zásah v roku. Po príchode na miesto je veliteľovi zrejmé, že nepôjde o jednoduchý zásah a na pomoc privolá súkromnú automobilovú plošinu a profesionálnych hasičov. Postupne pomaly nás tam dávaj. Tento tiež tu zrežete, aby mi nezavádzal už potom. A ja dočasím. A potom ideš tady a postupne ideme po nejakých metrových. Ešte kúsok potiahnem, keby to náhodou padlo, aby tam pripadlo. Alebo bude sem padať a... Aj keď tam máme. Hasiči celý strom spílili a upratali prilahlú cestu od popadaných polien a konárov. V tom čase nikto netušil, že na podobný zásah budú privolaní opäť, no tento raz s väčšími škodami. Privolanie na zásah v našej DHZ-ke prebieha prostredníctvom tiesňovej linky. Ľudia môžu zavolať na túto tiesňovú linku, ktorá je verejne prístupná. Dvaja dispečeri, ktorí majú viac menej službu, dvíhajú tieto telefonáty, zistia, o akú udalosť sa jedná a v zápäti zvolávajú jednotku cez náš nejaký interný systém. Počas toho vyzvoní každému jednému zasahujúcemu hasičovi telefón s hláskou, že aká udalosť nastala a môžu mu potvrdiť nulkou, že sa nezúčastnia zásahu, pretože majú nejaké iné pracovné činnosti, alebo jednotkou, že prichádzajú na zásah. V
Vo večerných hodinách sú dobrovoľní hasiči a hasičský záchranný zbor privolaní na požiar malej skládky. Po ukončení zásahu pomôžte chalanom zbaliť hadice. Robíme všetko preto, aby sme boli aj v tej fyzickej a psychickej kondície v tom najlepšom smere a vedeli pomáhať ľuďom. Po zásahu hasiči vyčistia a zmotajú niekoľko metrov dlhé hadice a pripravia vozidlo na ďalšie zásahy. Hasiči z Rece používajú na zásahy menšie hasičské vozidlo, ktoré má v zadnej časti kabíny sedaciu lavicu pre 4 osoby a 2 sedadlá vpredu pre veliteľa jednotky a vodiča. Medzi prednými sedadlami sa nachádza 6 svietidiel a vysielačiek. Stredná časť vozidla má po bokoch 2 žalúzie, za ktorými sú schránky, v ktorých je uložená technika potrebná pri vykonávaní rôznych zásahových činností. V zadnej časti vozidla je výsuvné čerpadlo s výkonom 1520 litrov za minútu pri 10 baroch a výkonom motora 57 kW. V strednej časti vozidla sa medzi schránkami s vybavením nachádza 750 litrová nádrž s vodou. Aspoň nech sa presuší. Pre hasičov je dôležité mať zásahové vozidlo s kompletnou výbavou vždy pripravené na akúkoľvek udalosť, na ktorú ich môžu privolať. Preto je nutné robiť pravidelnú údržbu techniky a vykonávať kontrolu celej výbavy. Okrem zásahového vozidla disponujú dobrovoľní hasiči z Rece aj protipovodňovým vozíkom, ktorý si tiež vyžaduje pravidelnú údržbu. Dobrovoľní hasiči sú však aktívni nielen v oblasti zásahovej činnosti. S plným nasadením sa podieľajú aj na organizovaní rôznych spoločensko-kultúrnych akcií obce v priebehu celého roka. Prvou v tomto roku je Medzinárodný deň detí, ktorý zorganizovali na ich hasičskej základni. Po zábavnom, ale vyčerpávajúcom dni prišlo okolo polnoci volanie na zásah.
Krátko po uhasení dodávky prichádza na miesto zisťovateľ príčin požiaru z hasičského zboru. Najviac sa mi byl v pamäte zásah, na ktorý sme boli privolaní v lete, keď sme organizovali Medzinárodný deň detí. A po celom dni unavení nám volali, že na obecnom družstve horí dodávka, ktorá sa chytila vlastne od elektroinštalácie a sa nám úspešne podarilo zahasiť a ukončiť zásah. K ďalšej udalosti privolala hasičov obec. Na futbalovom štadióne došlo k upchatiu studne a hasičov požiadali o jej prečistenie. Daj mi ten hák. No. Poď tam. No. Aha, teraz stačí. Jej rozsiahle znečistenie si vyžaduje fyzickú prácu priamo v studni, preto jeden z hasičov vôjde do jej úzkych priestorov. Dobre, daj na voľno beh. Ne, trošku môžeš malinko pridať. Môžem? Tam niečo dostalo dolného. Ale to bahno je ešte nad tým, jak mám čerpadla, on má ešte vnútri čerpadla dole. Vážení prítomní hostia, dovoľte, aby som vás privítal a pozdravil v mene vedenia našej obce pri príležitosti dnešnej súťaže. Po úvodnom slove starostu obce riešia hasiči posledné organizačné náležitosti a súťaž sa môže začať. Dnešnú hasičskú súťaž organizujú hasiči z Rece. Pozvaných je aj niekoľko dobrovoľných hasičských zborov z okolitých obcí. Ide o aktívne organizovanú akciu medzi dobrovoľnými hasičskými zbormi.
Tak od malička sme sa venovali hasickému športu, rôznym súťažiam a myslím si, že taká láska k tomuto športu prerásla v to, že sme sa spojili a založili dobrovoľnú hasičskú organizáciu a zúčastňujeme sa týchto zásahov s profesionálmi. V letnom období býva veľkým bezpečnostným rizikom dlhotrvajúce sucho. Aj napriek tomu, že predošlú noc pršalo, dobrovoľní hasiči s príslušníkmi hasičského a záchranného zboru sú privolaní na požiar poľa. Cestou hasiči stretávajú traktory, ktoré prichádzajú s cieľom pomôcť so zaorávaním plochy poľa, tak aby sa požiar ďalej nešíril. To už ide s traktorom, hej. Rýchly zásah hasičov spolu s farmármi zabránil šíreniu požiaru na ďalšie polia a okolitú prírodu. Šťastím v nešťastí bol fakt, že pole bolo pred požiarom pokosané. Hasičov zamestnávalo počas leta niekoľko ďalších požiarov. Jeden z nich mal približne 150 metrov na dĺžku. Hlavne letné obdobie prináša obdobie sucha a tých požiarov je podstatne viacej. Vtedy sa vyžaduje aj nejaká vyššia spolupráca s krajským operačným strediskom. Hasiči Reca, prosím. Dobrý deň, zbavám štady už nehorí, neodtiahol veľký dym.
Dobrovoľní hasiči absolvujú v priebehu roka niekoľko cvičení. Na dnešné bolo pozvaných niekoľko dobrovoľných hasičských zborov. Nachádzame sa na praktickom cvičení v Senci, kde profesionáli odovzdávajú dobrovoľným hasičom neoceniteľné skúsenosti z praxe, ako zasahovať pri autonehodách. Dostala krčná chytica. Znamená, pri každom úraze, alebo pri záleží sám. Jeden je vždycky ako pri tej osobe, vieš, ona keď je bezvedomí, ak si ona vymyslela, či neviem, kto je to povedal? Ja som identifikoval. Áno, táde môžeš, ale táde Opierku dajte dole. A keď si dvíš, no, takto keď nemáte... A teraz ideme s ňou už. No a poď, teraz ťahaj. A daj si na nohu, daj. Ty sa tam musíš skovať dozadu, lebo ešte aj tá sedačka bude musieť ísť dole. Toto je hore, dopredu. Alebo dopredu. Čo najmenší opačný pohyb, dobre? Po vyslobodzovaní osôb z auta si hasiči precvičia hasenie pomocou peny. Vieš, no a čo sa týka týchto presných ľudí, pena sa ti ťažká dobrá tvorí, základ je. A počujem, nech dá na 0,4 iba, dobre, tlak. Toto ti ide sem, ne? Čiže aj keď by si náhodou, že nevedel, na čom to má byť, troška technicky, sa na to pozrie, že ježiš, jasné, hej. Dobre. Ďalšie cvičenie organizuje dobrovoľný hasičský zbor z vedľajšej obce. V tomto prípade si hasiči precvičujú čerpanie vody z rieky, čo je využiteľné a opodstatnené hlavne pri veľkých požiaroch. Tomáš, poď! Poď ťahaj dvakrát. Ale zoberieme ho tam potom. Pomôž, dajte to na vodu. Ideme cez to. Jedno z najzložitejších cvičení ešte len na hasičov čaká. 80, 300. Píše sa 300, 330 väčšinou sa chalani plnia tým tepelným nejakým... Takže nachádzame sa v protiplynovom poligóne, ktorý slúži teda na výcvik hasičov alebo pre hasičov, či už pre závodných alebo dobrovoľných hasičov alebo príslušníkov hasičského záchranného zboru. Nejakým spôsobom sa tu snažíme simulovať podmienky počas zásahov, či už ide o zásah v tme, v prípade v zúžených priestoroch, alebo pri nejakých iných nežiaducich situáciách. Chalani tu majú možnosť vyskúšať vlastne, že čo to všetko obnáša, či už pri vstupe do hasičského záchranného zboru alebo do DHZ-ky, alebo si tu vlastne každoročne môžu obnoviť papiere na nosenie autonómneho dýchacieho prístroja, ktorý potrebujú pri činnosti.
potom je vlastne to, že tuto sa človek zavýchčí, spotí všetko a potom dojde do toho teplejšieho prostredia, kde má ešte tie výhrevné srandy a tie žiariče a tam to zistí až potom vlastne, tam je to horšie. Za mňa to bola veľmi zaujímavá skúsenosť. Čakal som niečo ľahšie, niečo komplikovanejšie, ale toto ma úplne prekvapilo, bolo to super ťažké a také náročné z toho pohľadu, že celý čas taký stres, srdce fungovalo naplno, dýchanie sme sa snažili nejakým spôsobom uchrániť, ustrážiť si ten vzduch vo fľaši. Jedno z najťažších, najzaujímavejších a asi aj najkrajších cvičení, ktoré som absolvoval. V podstate sa tam jednalo o fyzickú kondíciu, psychickú, v prípade ťažkostí, ktoré nás postretli, ako sme reagovali. Pracovali sme spolu ako tím a bolo to fakt veľmi výživné a zaujímavé a poučné cvičenie. Po užitočných cvičeniach hasiči opäť vyrážajú na ostrý zásah. A nemáš elektrické, a takomto veľké hovado. Aha, maximálny ponor 10 metrov, čiže z 10 metrov by to mohlo vytlačiť. 10 metrov by to malo vytlačiť. Skúsime ho? Skúsime! Keď sme aj bečky, stačím ti to, tak? Chalani, nejak to vedieť, tam skúsime to veľké čerpadlo, či to nevytlačí hore. Z obrovskej bioplynovej nádrže s obsahom digestátu bol pravdepodobne úmyselným spôsobom odsudzený ventil, čo spôsobilo únik tekutej látky, ktorá sa liala stovky metrov v okolitom priestore. Príslušníci hasičského a záchranného zboru odstránili digestát už deň pred príchodom našich hasičov. Obsah v kvapalnom stave sa lial cez záhradkárskú oblasť, čo spôsobilo zatopenie pivnice jedného domčeka. Úlohou dobrovoľných hasičov z Rece je spolu s členmi hasičského a záchranného zboru odčerpať tekutý obsah z pivničného priestoru. Aby bolo možné s odčerpávaním začať, hasiči museli napojiť približne 100 metrov hadíc. Cieľom totiž bolo dostať tekutý obsah čo najďalej od záhradkárskej oblasti. Hadica musela byť umiestnená cez dopravnú komunikáciu a preto bolo nutné nainštalovať nášlapy na hadice a riadiť dopravu, aby nedošlo k zmätkom alebo k prerušeniu dopravy.
Po večerných hodinách sa hasičom podarilo úspešne odčerpať digestát z pivnice záhradného domčeka a po občerstvení sa púšťajú do balenia hadíc. Pomaly to budeme pripájať, postupne budeme chodiť s koncami. To tam musím dať na nabíjať. Každoročne v novembri organizujú hasiči z Rece akciu pre najmenších, Lampionový sprievod obcov. Ale k tomu chýba je druhá polovica toho kitu. Rodiny s deťmi sa zhromažďujú pri miestnom obchode, odkiaľ spolu s hasičmi pokračujú v Lampionovom sprievode smerom k hasičskej základni, kde je pre nich pripravený ďalší program, občerstvenie a zábava. Toto majú také, že reflektory? Kúpené či vyrábané? Kúpené. Ja si nasvietím. Tak si daj miláču. Kde je Samuel? Samuel! Od posledného zásahu ubehlo pár dní a hasiči sú opäť privolaní na odčerpanie vody, tentoraz z pivnice rodinného domu. Po príchode na miesto sa objavuje prvý problém. Dom sa nachádza v príliš úzkej ulici a cestu k nemu blokujú stavebné vozidlá, ktoré stoja v zákaze státia. Hasiči privolali políciu a vyrazili k rodinnému domu pešo. Aby boli hasiči schopní dostať sa na miesto určeného zásahu čo najrýchlejšie, je nutné, aby mali šírku cesty voľnú v minimálnej šírke 3 metrov. Vodu odčerpávajú prostredníctvom špeciálneho vysávača. Chytíš, že bola udalosť šetrená políciou, áno, a už máš vybavené všetky otázky. Jak není, tak tam musíš plno veci vydokladovať, takto si oni vyžiadajú správu. To ti hovorím, že na čo? Napísal som mu, že na čo? Môžeme ísť. Ono už majú zavretú bránu všetko. Je december a v obci Reca sa organizujú vianočné trhy, na príprave ktorých sa opäť aktívne podieľajú aj hasiči. Okrem občerstvenia sa starajú o najdôležitejšiu súčasť vianočných trhov. Na vianočnom hasičskom aute prichádza Mikuláš s anielom a čertom, aby rozdali deťom sladkosti.
Tak niekedy je to náročné, ale myslím si, že keď si človek správne nastaví priority, tak dokáže zvládnuť viacej aktivít a činností súbežne. Adrenalín a kolektív. To bolo úplne perfektné na tom. Záchranár, jedna zranená osoba. A to dojete nejaké náradie. S ostatnými členmi DHZ-ky a s profíkmi sme kamarátsky, dá sa povedať, že jedna rodina. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dobre. Dobrovoľný hasičský zbor tvorí, ja si myslím, že neoddeliteľnú časť života našej obce. Zapájajú sa do kultúrneho, do športového, do spoločenského života v obci. O nasledujúcej udalosti nebol dopredu informovaný ani filmový štáb. Stalo sa tak po cvičnom zásahu, ktorý ste mohli vidieť na začiatku filmu. Na to človek nezabudne a vrilo sa mi to do pamäti aj skrz toho, že som priateľku požiadal o ruku. Angi, máš ísť za ním. Nic? Nie? To si mu pohľadal. Áno? To už ťa miluje? Áno? Vezmeš si ma? No. Na to nikdy nezabudnem. Hasiči z Rece fungujú ako jedna veľká rodina. Aj napriek tomu, že sa s nimi počas roka môžete stretnúť na rôznych podujatiach, sú vždy pripravení vyraziť na zásah, aby pomáhali ľuďom. Venované dobrovoľným hasičom a ich rodinám. To už ide s traktorom, vieš.